Ak sa vám moja relácia páči, odoberajte, lajkujte, zdieľajte a podporte platbou na účet. Ďakujem. Nevedomosti, že to je niečo ako koreň všetkých nevedomostí, je to, že ty nechápeš, kto si ty a kto nie si ty. A stotožňuješ sa s tými psychickými procesmi, ktoré sú v podstate nejaký automat psychický, ktorý možno vznikol v evolúcii kvôli prežitiu a rôznych nejakých dôvodov. A v tom si chytený. A ako to zistíš, keď nerobíš žiadne úsilie a nemáš žiaden cieľ, tak ty nezistíš, že nie si slobodný, lebo sa stotožňuješ, že niečo ma napadne a poviem, mám myšlienku, alebo že niečo sa mi zachce a poviem, chcem urobiť to a to. A myslím si, že to robím ja. A celý deň vlastne ako nasledujem tie popudy, ktoré ma vedú niekam. A nevšimnem si, čo povedal Úspenský, že ľudia, počujte, ale všimnite si, že a ktorý z toho ste vy? Však to si všetko navzájom protirečíš a každú chvíľu chceš raz toto, teraz chceš opak, potom tužíš, potom to lutuješ, potom ideš za tým, ale to je v rozpore s tým, čo chceš hentým aj hentým. Tak ktorý z toho si ty? A hovoríš, že si uvedomte, že to sú rôzne hlasy, ktoré sa tam bijú vnútri. A moderní teraz filozofii a psychológovia z toho vyvodili, že človek nemá žiadne ja a že duch neexistuje, alebo že to sú proste iba takéto tie biologicky vzniknuté ako rôzne túžby, potreby a hlasy vnútorné a že tam je proste taký zmetok a sa proste protirečia, my sme takí chudáci, ktorí v tom lietame. A títo moderní intelektuáli, oni vždy takto nejako uviaznú a vtip je v tom práve, že nemajú tú duchovnú vôľu. Lebo tá odpoveď, ja tvrdím, je, však to je práve tá duchovná úloha, že to máš dať do poriadku a zintegrovať ten chaos. A tým, ako sa ti to darí, tak sa ako keby tým dokáže tá tvoja duchovnosť. Že môžeme to povedať tak, že ten duch ako keby sa zrodil, lebo to je to druhé narodenie duchovné, že sa narodíš z ducha. To je aj v Biblii, aj v Indii, že je Preto sa narodil Ježiš dvojzrodený, že Brahman, ktorý duchovne už by mal byť tak to je, že sa druhýkrát narodil aj duchovne, a nie len, že existuje fyzicky. A to isté hovorí Ježiš tým farizeom, že sa máte zrodiť, ale nie druhýkrát z lona matky, ale akoby duchovne, lebo my v istom zmysle duchovne ani nie sme ešte, ale sme či nie sme, tak to sa bere, že ako máme potenciál, duchovnú vlohu, iskru, ktorá ale spí. No a duchovná prax je o tom, že zobudíš a že sa ti otvorí to vyššie vedomie a že z toho centra duchovného práve urobíš poriadok si a začneš kráľovať v tej psychike a začneš ty riadiť veci a nie, že teba vláčia tie psychické akoby potreby tade rôzne, bezcielne. No a tú pointu dopoviem, že hovorím žiakom, ale skús si dať raz cieľ nejaký duchovný. Len ako experiment. Že poviem si, že nejako Fero, že každý vidí, že je alkoholik a on povie, ja nie som alkoholik, ja nepijem, pretože som závislý, ja pijem, pretože chcem. Že mám chuť si dať pivo, tak si dám. Ja nemusel, ja by som mohol prestať, keby som nechcel. Každý vie, že to tak nie je. A tak skús si dať raz duchovný cieľ, že budem niečo robiť, nejakú svoju vlastnosť zmením a tak. A uvidíš, lebo zistíš, že prvýkrát v živote zistíš, že ty nie si slobodný.
Zistíš, že ty si predsa vzal niečo, nestalo sa to. No, ešte raz a stále niekto urobí, že ty si urobil, povedal niečo iné, tak hovorím, no a to sa musíš nahnevať na to a začneš sa pýtať, tak kto je tu pánom? Tak ja som si niečo predsavzal a za chvíľu sa mi začne chcieť niečo iné a si poviem, dneska nie, alebo že však ešte jedna cigareta nezaškodí, alebo čo. A zistíš, že celý život robíš niečo iné, než si chcel, tak to by vás malo nahnevať a vtedy vlastne tým úsilím o to zjednotenie ty vlastne prvýkrát zistíš, že to nie som ja. Veď ja som si povedal, že toto a teraz tu je vlastne ten kričí, že ale ja sa chcem najesť, ja by som chcel to a nechoďme do práce teraz a ja aj šport, to ja som unavený dnes. A zistíš, že to sú vlastne vnútorné bytosti, rôzne túžby, potreby, neviem čo, ktoré teba používajú na svoje uspokojenie, ale často to nemá zmysel, lebo ten zmysel musíš ty dať tomu celému. A vtedy, hovorím, keď tým, že my nemáme duchovné úsilie, tak nevieme pochopiť, že my vlastne nie sme vnútorne slobodní a preto nezačíname ísť ani na tú duchovnú cestu kvôli tej ilúzii, že však robím, čo chcem. Takže toto akoby tým úsilím o tú nepohnutosť zrazu vznikne to, že zrazu ma niečo začne vyrušovať a tlačí sa mi do vedomia. Človek musí spraviť referenčný bod nepohnutosti, aby to videl, aby to začal vnímať. A tým vlastne, akoby v tom úsilí, a tým začínajú tie rôzne duchovné praxe, kde jak vypásaná, alebo niečo, že vlastne ten neduchovný človek povie, no tak sústredím sa. Mal by som hento a už ide a zabudne na to, že čiže hneď ho chytí prvá myšlienka, ale teraz ty, keď vydržíš, tak vlastne potom rôznym spôsobom sa s tým vysporiada, že buď to iba pozoruješ, nastane to oddelenie toho teba od toho procesu a vydržíš to a teraz zistíš, že a môžeš to si uvedomovať, to je takú čistú pozornosť, alebo to volajú toto mindfulness, že bdelá, jak sa to prekladá, všímavosť. A to je pekné, čisté cvičenie, že ty ako tak sa necháš a sústredíš sa na to a začneš sa poznávať sám seba, lebo vidíš, že prečo sa mi toto a necháš, keď sa s tým nestotožníš a nenecháš sa tým opantať, tak ono to odplynie, ale príde ďalšie. A teraz môžeš začať pozorovať celý ten prúd vedomia, že ako to súvisí navzájom, prečo sa mi vynára toto. A pod tým ešte hlbšie vrstvy a môžeš v tej všímavosti si uvedomiť, že aha, veď to je preto, veď toto je vo mne, veď toto je tam, že ako ti príde vhľad. Ale keď ten vhľad je akoby ten lúč toho seba uvedomenia, ktorý to rozpustí. To je zážitok. To sa nedá vysvetliť proste, ale to som už pri slnku, čo je akoby taká centrálna duchovná prax a to sa volá džňána yoga, čiže yoga poznania. Ono to slnko a Michael ako aniel slnka, to je vlastne vnútorné svetlo, je svetlo myšlienky, svetlo poznania. Keď som niečo spoznal, mám pocit, že vzniklo svetlo vnútorne. Tak to máme ako úplne v jazyku zakodované. Čiže tam ide o poznanie. No v snoch tam tie symboly, to má svoje opodstatnenie. Všetko, čo sme spomenuli, sa krásne zobrazuje v snoch. Od cesty na horu, cez svetlo, ktoré keď sa zobrazí, to, čo je jasnejšie, to, čo stúpa, to, čo sa kulminuje ku rozpusteniu, tak ten človek vie, že dostáva spätnú väzbu práve, že je na dobrej ceste. Keď to naopak skamenieváva, keď nemôže sa hýbať, vlastne sa nemôže hýbať po tej duchovnej ceste, bojí sa tej hory a radšej ide do lesa medzi zvieratá. Všetko v tých snoch, ako to Carl Gustav Jung popísal, tak sa tam krásne zrkadlí. Je to taká pekná spätná väzba pre toho človeka. Ja to volám, že to je niečo ako
jemnohmotná príroda a prírodoveda, že v tom astrálnom svete, že to všetko je reálne, ale iba z tej jemnej látky. A tam normálne máš ako takú prírodovedu, že či tam je les, či aké tam je zviera a tak. Ale teraz som prešiel vlastne k tomu, že džňána yoga je yoga poznania a to spočíva práve v tom čistej pozornosti a seba poznaní, seba uvedomení. Taký ten Maharishi, čo za ním boli bytosáci, tak to bol taký jeden z tých džňána jogín. Tak on nerobil nič, iba toto. A iba sa sústredil na to rozpoznanie tej ilúzie, že ja nie som nejaký psychický proces alebo niečo také a ani nikomu nič nepovedal. Len všetci prišli za ním a chceli niečo vedieť a on stále, že dobrý deň, že my sme prišli za kto? No my, že ja John Smith, ja som z Liverpoolu, alebo John Lennon, či tam boli. A že kto? A že no my sme sa chceli len opýtať, kto sa chce opýtať? A no, že a on stále len, že ale kto? Že ako pátrajte po vlastnom ja. Že kto to robí a tak, lebo že iné nemá význam, lebo potom stále si v nejakej roli, že niečo ako robíš, ale vlastne nechápeš, že na čo, prečo to robíš. Tak bolo to také, že z toho sa moc nedozvedeli, ale proste tá džňána yoga je tak definovaná, že ty akoby to svetlo čistého vedomia sa oddelí a osvetlí vlastne tie psychické nižšie procesy a tým pádom, a to stačí, a to je zás to zaujímavé, že keď by si toto robil poctivo, ako naozaj to dotiahol do konca, tak vlastne prekonáš akoby rozpustíš tým lúčom toho svetla, toho bdelého vedomia, tie ilúzie a tie, čo ťa viaže, čiže sa vyslobodíš vlastne. Lebo spoznáš, že to má falošný koreň, že a pritom, keď zoberieš tú bhakti, tú cestu lásky, tak oni tam nič nerozmýšľa, ale len sa úplne oddá vlastne láske k nejakej osobnej bytosti, s ktorou chceš žiť ako s milencom. Len to samozrejme je sublimované do duchovného, nie. A pri tej práci sa sústredí len na tú činnosť, len na ňu. No, áno. A že čo je to spoločné? Lebo to chcem povedať, že to úplné prečistenie citu dôjde k tomu, že ty tiež akoby zmúdrieš a vyslobodíš sa. Proste ty, keď akoby dosiahneš tú jednotu vlastne cez cit, cez to, že niekoho tak verne a jediného milujem, čo by som mohol aj nejaké dievča. Len jak si v tom pozemskom svete vždy niečo často nevychádza, tak vlastne v tej mystike lásky je to tak, že áno, ale zároveň vlastne, že za tou pozemskou láskou je tá mystická láska, ktorá je tam vždy a večná a ktorú sa nedá nejako narušiť, keď ju máš, že miluješ Boha. A tá akoby ti spôsobí, že ma oslobodí, lebo Dante má také krásny verš, lebo on tu Beatrice miloval, dievča, lenže ona zomrela mladá a on vlastne už ju miloval ako duchovné ženstvo potom, ako ten taký trubadúr. Hovorí, že ona, tá jeho krásna pani, že ho okamžite myšlienka na ňu oslobodí od všetkej biedy. Pretože vy vlastne, keď to tak naplní dušu, že mňa to zbaví úplne zmyslových akýchkoľvek iných túžob. Nie? Lebo zistím, že veď ja som vlastne v tých zmyslových túžbách, potešeniach a aj, že túžim fyzicky po nejakej žene, že vlastne som
nejde o to, ale ide o to, čo je za tým hlboko, že tam je nejaká duševná sladkosť. To je tá Venuša duševná, ktorá naplní to, že máš pocit šťastia a plnosti. A keď ju mám už rovno, no tak nepotrebujem tie zmyslové. Čiže vlastne to zduchovnenie tej lásky mňa oslobodí od potreby zmyslovej lásky a tak. Toto by sa malo prirodzene udiať, táto mystika lásky medzi milencami. Že sa to časom zduchovní tak, že proste majú pocit naplnenia, že sa ani nedotkli jeden druhého. A sú slobodní vtedy. Ale že cit, keď sústredíš na jeden bod a ho úplne prečistíš, ťa dovedie presne tak, jak ten lúč toho svetla poznania, kde si uvedomuješ to čisté uvedomenie, to je ten Michal, to je ten slnečný princíp. A to sa odráža vo všetkom, vo všeličom. Napríklad aj úplne inde, nielen v duchovnom, že Einstein je slnečný vedec, lebo on ani do laboratória nešiel, on si sadol niekde na plachetnici a robil myšlienkový experiment a on sa tak sústredil a uvedomil si svoje predpoklady, že my vlastne predpokladáme niečo a nevieme o tom, on si to uvedomil a postuloval konštantnosť rýchlosti svetla a potom vydržal a dotiahol tie rovnice a vyšla mu zakrivený priestor a všetko možné. Čiže to sme pri slnku, k tomu len ešte mám chuť. Tam by som ja dodal, že slnko vyrovnáva chrbticu, že tam to máš v tej svojej poslednej knihe Angelógia 3 spomenuté, ako vystiera človeka, že keď má človek morálny charakter, tak sa má aj vystretú chrbticu. A tam by som spomenul, že pri tých meditáciách je vždy dôležité mať vystretú chrbticu. Mať v dokonalej polohe od spodu až hore. No to je pekný príklad tej psychofyzických súvislostí, ktoré ja vždy rozoberám, že všetko duševné má nejakú spojitosť aj s telesným a s nejakými gestami a orgánmi. A tuto pri slnku je tá vertikála rovná. Keď sa zamyslíte nad tým, tak človek sa líši tým, že je vzpriamený od zvierat. A to je výraz toho, že my máme seba uvedomenie. Čiže to slnko duchovné, čo zviera nemá. Zviera práve funguje tak, že nasleduje inštinkty, že to je má psychiku, má dušu, cíti bolesť, radosť, to všetko. Ale všetko sa to deje neslobodne ako automatizmus psychický. Nie je to, že keď dám psovi klobásku, ktorá dobre vonia, že on si povie, nie, ja mám nejakú dôstojnosť. Dneska nebudem jesť, lebo si ma urazil. To pes nebude takto robiť. A možno dobre, aby som neurazil niekoho, kto má psa, že u tých vyšších zvierat začínajú náznaky, ale proste tam je už to rozhodovanie je možné, že dokáže si odoprieť kvôli nejakému pocitu urazenosti. No, to by bola hlboká debata, že kde, jak sa to postupne vyvinulo, ale proste, že to, čo je plne vyvinuté u človeka, je toto a to súvisí s tou vertikalitou a toto ja tam merám, že umenie michalských období, tak máš ten lúčovitý vzpriamený obelisk, menhir, mrakodrapy, proste tam ľudia podvedome tam dajú, že vlastne mali by sme stať rovno, lebo rovno stojí človek, ktorý jednak je bdelý, že teda vstal z postele, ráno nespí, ale jednak má aj ako charakter, lebo mať chrbticu, byť priamy a tak, dívať sa priamo, to je človek, ktorý je čestný, ktorý má morálku. Preto sú tie rôzne slovné také prirovnania v jazyku a preto aj v tej Yoga Sutre tam niekde hneď na začiatku je, že prvá vec, musíš sa posadiť rovno. Lebo a od toho, to je všetko jak veda logická, že od toho vznikne ten lotosový set, čo je taký ako symbol toho tých joginov, že jak máš sedieť rovno v Indii, tam nie sú stoličky nikde, sedíš na zemi. No ale na zemi tak všelijako, to neviem, si nikdy rovno, ale keď si dáš nohy takto,
trošku zadok vyššie. Tak vtedy ti vznikne úplne rovná chrbtica. A preto my sme to cvičili namáhavo Európania, že aby sme to vedeli, a ja som to vtedy vedel pekne, ale už necvičím dlho, toto tie joginské. Tak a to, akože jeden dôvod bol, že vlastne len keď máš rovnú chrbticu, tak máš najmenšiu námahu, vlastne aj svalovú, a to vydržíš aj hoci koľko. A nie, že ťa začne boleť chrbát a musíš prerušiť vlastne cvičenie, ale to podľa mňa vôbec nie je len tým. To je tým, že tie energie prúdia, vlastne ty hneď, je to ako mudra, že ty, keď sa dáš do nejakej polohy, tak hneď si v nejakom stave. Je iné, keď som takto, a iné, keď budem nejako takto všeliako. A preto aj ľudia, preto sú tie jazykové metafory, nie metafory, ale tie idiomy, že niekto, kto je neúprimný, tak sa vykrúca. Vieš, ale tak. Ale musí sa tak krútiť, pritom nemôže stať rovno, keď nehovorí pravdu. Takže to sú také hlboké súvislosti duševno-telesné. A je častá otázka, keď robím prednášky na takých jogových festivaloch a ukazujem im pozíciu teda zenovú a vysvetľujem týmto spôsobom, že prečo má byť rovná chrbtica, tak aj tak sa pýtajú znovu, že prečo musím sedieť tak týmto spôsobom. Tak znovu vysvetľujem teda, že rovná chrbtica, energie tečú voľne, že to súvisí teda s tou aj morálnosťou a podobne. Ale aj tak a znovu nechcú sedieť proste, lebo im sa nepáči to, že je to pravidlo, že v zene sa sedí takto a nijak inak. Hej? A veľakrát sa mi stalo, že bola potom nejaká ukážka zenu, že dobre 15 minút si sadneme, ukázal som im teda pozíciu, ale nie, väčšina si sa dá do svojej polohy, oprie sa o stenu, dajú si vankúšik pod ručky. Rozumieš? Pre nich je to neakceptovateľná ako keby podmienka. My už máme tú skazenú myšlienku, že dôkazom toho, že som osobnosť, je keď si robím hocičo zlé. A nie, jak na východe, že sa proste máš naučiť, ako je to správne. Ale oni musí mať ten zážitok, že to je iné. A to je to odôvodnenie. Áno, ale to musí chcieť si do toho sadnúť a vydržať aspoň tú ukážkovú hodinu, teda tých 10 minút. Normálne sa sedí 25 minút v kuse. A táto pozícia, ako som zistil, je spomenutá v Bhagavad Gite a tam je celý verš o tom, ako si sadnúť, nájsť si miesto, dať si pod zadok, aby bol vyvýšený, kolena na zemi, vystretá chrbtica, oči otvorené, nezatvárať a pozerať pred seba a spojiť sa so Šivom, či jak je to tam. A to je ešte oveľa staršie ako teda Buddha, ako to učil. K tomuto slnku ešte chcem nezabudnúť, že my žijeme v slnečnom období. Tradične začalo koncom 19. storočia, no ja som ukázal, že to naozaj, že všetky tie veci sa dejú, čo sa aj v minulých tých obdobiach Michalských diali. Takže je tu nejaká úloha, nejaký typ spoločnosti, typ človeka, nejaká že čo teraz sa má diať, a vtedy sa aktivuje aj ten protidémon, ten slnečný čert, lebo chce prekaziť tú konkrétnu úlohu, takže vznikajú neduhy určitého typu vždy. A to, čo dnes môžete vidieť, tak to treba pochopiť, to pozadie duchovné diania, že to duchovno je niečo veľmi reálne, že čo sa deje okolo nás. No tak môžete všeličo hovoriť, ale podstatné, my sme v jednej obrovskej vojne o pozornosť. O tú, jak sa povie, ten kvalitu alebo kapitál, čo teraz je o ktoré sa skutočne bojuje ako o zlato, je duchovné zlato. A to duchovné zlato je alchymický pojem, to je práve tá schopnosť seba uvedomenia sa, čiže vlastne pozornosť. To, že človek má dané, že môže ten lúč pozornosti zamerať slobodne kam chce, že to si môžem vždy rozhodnúť. Dokonca aj keď má
priklincujú vo väzení do nejakých reťazí, že sa nemôžem ani pohnúť. Aj keď mi vyrežú jazyk, alebo nemôžem nič povedať, tak vždy bude nakoniec to posledné, že čomu venujem a nevenujem pozornosť v mysli, tak to zostane slobodné, pokiaľ teda len človek nažive. A pokiaľ nám nedajú tie nanoboty do mozgu, ktoré už budú vysielať signály, že čo si máš mysleť. A keď si to nebudeš mysleť, tak pridáme trošku voltov, že aby silnejšie ťa... To už sa teraz deje vlastne s reklamami. Ako to viem? Lebo na reklamu a internet a toto sa vydáva najviac peňazí zo všetkého, viac než na svetové zbrojenie a tak. To znamená, že to musí byť niečo nesmierne dôležité. A teraz sa to celé zdigitalizovalo, takže vlastne čo sa deje, to sa už dialo predtým, ale ešte cez tie počítače, že teraz to robí umelá inteligencia, že ona striehne na každú 10 sekundy našej pozornosti, aby aspoň na záblesk niečo si videl a zahliadol a nejakú informáciu, než to odklikneš preč. A o toto sa akoby je ako zúrivý boj, že sa tlačí do našej pozornosti všetkými škárami, dverami, oknami z obrazoviek, že aby uchmatli si nejaké miliontinky ľudskej pozornosti, len jeden klik, lebo to sa hromadí na bilióny, trilióny a vzniká, a to je krásne slovo, že to hromadia tie sirény, tie servery obrovských dát a tam potom, že tým sa hromadí moc v rukách tých, ktorí vlastnia lebo majú tie veľké dáta, tie veľké informácie, oni budú všetko rozhodovať, všetko predávať, všetko. A kto bude mimo, tak ten zahynie na to, že bude v úplnom zabudnutí. A tam, keď si uvedome, že čo sa deje, že toto sa deje, to podstatné, preto aj už to začína mať tie patologické, že vlastne začína cenzúra internetu, prenasledovanie toho švajčiarskeho plukovníka dali na zoznam, že len tak politicky, že hovorí pravdu, ale že to Jacques Bot sa volá, ale pravdu, ktorá nevyhovuje Bruselu, tak zmraziť účty, zákaz chodiť cez hranice. On zostal v Luxemburgu, nemôže ísť ani domov a nemôže si kúpiť ani rohlík. A bez súdu, len za to, že povedal pravdu a povedal, že toto politicky sa nám nehodí. Tak sme vás zmrazili. Lebo niečo hovorí, čo sa ľudia nemajú dozvedieť a proste začína obrovský boj, kde už ide o život. Ale tam, keď spoznáme toho démona doby, no tak tam je vždy aj to riešenie, že vlastne nie je inej cesty von sa vyslobodiť ako to, že začneme robiť túto akoby Raja jogu, tú najvyššiu, že uvedomiť si sami seba, kam smerujem moju pozornosť, komu venujem pozornosť a čomu. Začína to vlastne tými myšlienkami. A na nič sa nemôžeš vyhovárať, lebo to je tá svetiňa, kde rozhoduješ iba ty. A tomu, kde my nasmerujeme pozornosť, tak to bude rásť a od čoho odkloníme pozornosť, to bude zanikať. Máme to plne v našich rukách, len keby sme sa rozhodli. Začína to aj pri takých jednoduchých veciach, ako je napríklad počúvanie hudby. Občas využívam taxi. Sú mladí taxikári, ktorí asi nemajú také základné školenie taxikárske, že človek, ktorý nastúpi, potrebuje mať možno aj ticho a oni tam majú uvalenú svoj rap. A keď počúvam tie texty toho rapu, kde priamo tie najnižšie pudové vlastnosti vyzdvihujú do výšin, ten človek si to vyberá. On si vyberá, čo chce, aby mal v tej hlave. A tam mu proste priamo ten spevák hovorí. Z dobroty sa nenaješ, keď si bohatý, tak si kúpiš aj voličské hlasy, môžeš mať toľko žien, koľko chceš. Proste úplne základné pudové veci. Tam ten človek recituje, lebo to už není spev, to je proste také niečo, také recitovanie a stále dokola a s jedným búchaním, s jedným rytmom
repovým stále dokola celý vieš, ja čas. som tiež si to všimol, aj som to nejakému taxikárovi povedal, že mali takú tú tvrdú hudbu a také. Ale počuj, Andrej, ale toto by sme v rámci autocenzúry musíme vystrihnúť, lebo ty vlastne si to nepovedal, ale to nevadí. To nám prišijú, že sme proti Černochom. Aha. Lebo to je, rap je na černošský pôvod a tebe sa to nepáči, no vidíš, a len preto, že majú inú farbu kože. No. Tak dúfam, že tak ďaleko to nedôjde. Poviem krátko Jupiter, to teraz píšem do 4. diel knihy o tom jupiterskom právzore. Konečne sa mi to začína vyjasňovať po 40 rokoch trošku, že čo to je. Tak tá schopnosť je, za tým je intuitívne myslenie, to je schopnosť a toho nemôžeme do kontrastu s Merkúrom, že Merkúr je to normálne diskurzívne myslenie, logika, slovo, jazyk, kde aktívne argumentujem informácie a tak. A Jupiter je tiež myslenie, ale to, čo nerobím ja, to sú tie hlboké myšlienkové intuície, to sa mi zjaví a neviem ani, neviem odkiaľ, že ako Boh alebo niekto mi to hovorí. A poctivuje myslenie za myslením. Myslenie bez myslenia. A to je to presne, čo dnes je veľmi zanedbané, lebo ľudia myslia, že intuícia to nie je nič, to sú nejaké pocity, ale vedci už vedia, že je to úplne inak a že cez tie intuitívne ako keby, čo sa nám chce zjaviť, že tam je obrovská inteligencia, že tam sú obrovské, ako celé to podvedomie iným spôsobom spracúváva vlastne informácie a potom nám to chce povedať cez tieto intuitívne vnemy. A to, čo by si vlastným rozumom nevymyslel. Takže dokáže rôzne veci, kde sú príklady, kde ide, že ti to život zachráni, alebo proste veľmi vážne veci, dokonca tie najvážnejšie, vlastne v živote ti dá intuícia, nie je to, že to vykalkuluješ rozumom. A to treba ale začať pestovať. My musíme tú schopnosť normálne zrovnoprávniť a venovať sa tomu, lebo intuíciu kvalitnú má iba človek, ktorý niečo pre to urobil. To je najdôležitejšie asi poučenie z toho môjho výskumu. Aj to, čo teraz neuroveda zisťuje, že tá pseudoezoterika je, že mám pocit, že už som Budha a nič som neurobil preto, a že keď mám nejaké zjavenie, ma niečo napadne, že to mám rovno od Ježiša, alebo Boh, alebo niečo. Hoci ako, ale že to je nejaké vyššie zjavenie, ale nie je, lebo tebe vlastne platí taký zákon, že nikomu sa nezjaví nič kvalitnejšie, než ako je kvalita jeho osobnosti. Že na to, aby buď preto, že to už je jedno, že či to robí podvedom, podprahový mozog, alebo sú to bytosti naozajstné duchovné, ale ty akoby nezarezonuješ s niečím, čo ty nemáš v sebe. Čiže duchovný vývoj je nie, že dostanem nejakú informáciu, tak si predstavujú, že mi povie a po celé knihy píšu channelingom, že informácie z duchovného sveta. Taká vec žiadna nie je možná. Proste duchovná vývoj je v tom, že ty meníš seba a rastieš a dostávaš sa na úroveň, kedy ty chápeš a vtedy ti prichádzajú intuície na takej úrovni z takého akoby nadhľadu a šírky múdrosti, lebo ty si sa stal, že si nadobudol tie schopnosti, tie cnosti. Čiže ty nemôžeš dostať, keď nič si sa nezmenil, nejakú informáciu o nejakom vyššom svete. Ty môžeš sa iba vyvinúť do vyššieho sveta. A potom zrazu zažiješ to, že sa ti otvoria iné vesmíry a proste tie duchovné popisy to popisujú, jak to je, že vlastne dostávaš od nejakej inej dimenzie proste veľké múdrosti. Dnes tá veda hovorí, že sa to musí diať niekde v mozgu, ale tak možno tá pravda je niekde medzi tým.
Ale podstatné je, že intuíciu treba cvičiť, pestovať, že to musí byť cieľavedomé. A ako? No a odpoveď je karma yoga. Taká najlepšia moja. Sú možno nejaké špeciálne cvičenia, ale najviac, čo chcem povedať, je, že čo je to tá karma yoga? To je yoga činu, yoga nezištnej služby. Že niekto nie je intelektuálny typ, aby študoval, a nie je ani taký citový typ, aby uctieval milované božstvo, ale má takú vlohu a nadanie, že dokáže slúžiť ľuďom, robiť nejakú užitočnú činnosť nezištne. Že karma yogin je človek, ktorý robí duchovno ako keby zabudnutím na ako seba. keby to bola ten Jupiter, to duchovno, ktoré je v tom, že má svetskú podobu v tej každodennej činnosti. Ale podstatné za tým je, a to je pekne na tej schéme pomenované, zadefinované, že ty sa stávaš tým jupiterským duchovným človekom, keď sa ti zmení motivácia, že už že neulpievaš na plodoch svojich činov. Čiže nejde ti o to, že ja chcem a hnevám sa, keď sa mi to nepodarilo. Že ty akoby tá iniciatíva, že ty v tej nesebeckosti, keď sa vzdáš toho, že čo ja, tak vojde do toho iné myšlienky, akoby nie tie tvoje, to malé ja. A z toho začneš ty konať, že tá iniciatíva príde akoby z vyššieho sveta, ty to robíš vlastne pre vec samú, čiže ty neriešiš už to, že či sa to podarilo, nepodarilo, kedy sa to podarí, či sa to podarí ešte v tomto živote, alebo nestihnem to. Ty riešiš len, že či je to správne, či je to dobré, či to má zmysel. A s takýmto konaním sa znova dostávaš do určitého pokoja, sústredenia, do určitého nutí ťa to k nejakému práci na sebe. A veľmi dobre na tomto akoby jupiterskom duchovne je, že tam si nemôžeš niečo namýšľať a také mať nejaké tie vnútorné, ako niektorí tí mystici, oni môžu ako zblúdiť v tom duševnom, subjektívnom svete, že už má pocit, že má osvietenie vnútorné. Ale keď máš to duchovno vtelené v tej obyčajnej praxi, tak ty to neoklameš, že vlastne tie životné situácie sú tvojim učiteľom a ty s tým dobrým cieľom a postojom vlastne máš úplne ako keby objektívne, že čo bol výsledok, darí sa, nedarí sa, ako ľudia reagujú, čo sú plody toho práce a nemôžeš si to vymýšľať, lebo je to ako vonku vlastne. Že je to taká krásna dostáva sa výchova. Spätná väzba vonku, že vesmír potvrdzuje toho človeka. Áno, ale tým napríklad, že lebo Jupiter je taká tá spoločenská inteligencia, vzťahy medzi ľuďmi, to je to, čo on má, ten Boh, aj bol za to zodpovedný Jupiter, že vlastne organizoval spoločnosť, takže keď toto sa ti darí, tak vtedy to robíš dobre. Tá spolupráca s ľuďmi a čo chcem povedať, že no a ja hovorím, že toto, že v živote máš nejaký dobrý cieľ a väčšinou, to je úplne logické, keď máš dobrý cieľ, tak to nejde uskutočniť. To sa nedá. Lebo zistíš, že jak si ťa nepustia, že niekto tu je, komu to nevyhovuje a že nemôžeš. A to je dobrý začiatok, lebo končíš s rozumom. Ty proste, hoci čo chceme tu napraviť, zistíte, že to neviete ako vykalkulovať tým merkurským rozumom, že ako by sa to dalo. Teda naivní tomu veria, že sa to dá, ale čo inteligentnejší človek, tak ten už pochopil, že nejde nič napraviť.
Chápeš, v tom zmysle, že ako keď to chceš rozumovo, lebo on si už uvedomil, že tu sú nejaké záujmy a mafie a že oni ťa nepustia, že to strážia všetko, že ty nemôžeš nič robiť. A potom vlastne to vysoké IQ vedie k depresii u tých ľudí. Ale to preto, že má IQ bez duchovnosti. Lebo ty, že to nemôžeš mať nejaký návod rozumový, tak vtedy sa musíš obrátiť na koho? Na Boha. A tak, to ti hovoria náboženstva. Na tú svoju intuíciu. A to je tá jupiterská schopnosť, že áno, nejde to, ale je potrebné a teraz a to začne, ty zadaš tú úlohu, to začne pracovať, ty napadnete, no ale dalo by sa napríklad toto, tamto, hento a začneš to, urobíš to. Máš nejakú skúsenosť. To znova ti západne hlboko, že to spracujú tie hlboké duchovné procesy a znova nájdeš niečo, tak ako Gandhi, že on tiež, to sa nedalo, on nemohol nič, ale nakoniec padlo britské impérium. Proste on niečo začal robiť s tou poctivosťou a on bol taký, že v živote to duchovno a že ono sa, keď je vôľa, sa tá cesta nájde a tá intuícia ti ju nájde, ale tie tvoje úspechy a neúspechy a tie udalosti sú ten najlepší možný školiteľ tvojej intuície, keď poctivo to riešiš, lebo vieš, že oni ti dajú tú spätnú väzbu celistvú, objektívnu, nie, že ty máš nejaký pocit, že máš nejaké múdre vnúknutie, ale je to dialog medzi tým dianím a medzi tou tvojou intuíciou, keď máš ten duchovný postoj a vtedy sa ti zdokonalí a potom ľudia, ktorí u profesionálov, to je vidno, že oni, keď niekto robil nejakú profesiu celý život a má bezpočet skúseností, že 1000-krát robil tú vec a tak, a vyskúšal všetky možné ako neúspechy a chyby a tak ten človek zistí, že má intuíciu nadprirodzenú. On príde, ja neviem, niečo, nikto to nevie vyriešiť a pozrie, nie je to toto a hneď je to ono. A hneď je to opravené, ale to, akože jeho to nejak nápadne, ale to je to, že tá intuícia vlastne sa skvalitňuje tým, že niekde v tom duchovnom rozmere človek spracoval reálne skúsenosti a že je ostrieľaný, že zažil veľa, ale zažiť znamená, že musel si niečo robiť. A to je tá karma yoga, že ten jupiterský typ je činný, on chce nejakú dobročinnosť vo svete a tým rastie. To je pekná téma, o ktorej by sa dalo veľa hovoriť aj o Karlovi Gustavi Jungovi, ktorý hovoril o tej intuícii presne týmto spôsobom. Aj o veľa zenových príbehoch, ktoré popisujú tú intuíciu týmto spôsobom. Ale máme teda už pokročilý čas. Povedzme ešte trošku o Merkúre. Nech sme úplne, tak to Merkúr je, že to vidíte na tom Bohu a tak ďalej, že to je vlastne schopnosť rozum, slovo, jazyk, Merkúr bol patron, že dialektika, logika a tak. Ale aj iných vecí, ale nebudeme to. Takže tam on vyzerá dosť veľmi neduchovný, lebo intelekt je taký, ako keby dosť na opačnom konci, než to duchovno. A dokonca v dejinách filozofie som robil korelácie všetkých týchto prúdov, tak mysticizmus, keď s niečím sa vylučuje, tak to je racionalizmus. Oni sa, tie prúdy sa si vyhýbajú navzájom, lebo mystik je ten, ktorý obyčajne zavrhuje rozum ako prekážku a racionalista ten pohŕda mystikou, lebo to je úplne iracionálne. To nemá žiadnu cenu. Takže ťažko tie dve veci zlúčiť a predsa všetko môže byť duchovné, čiže tam, čo vidíš v dejinách je, že začneš s tou schopnosťou toho slova a myslenia ju zduchovňovať, že aby slúžilo, aby sa integrovalo, aby to nebol sebecky zamerané, čiže ten démon každý vzniká tým,
že nejaká duševná sila chce slúžiť sama sebe. Tým začal pád, že jeden anjel povedal, že ja som si sebestačný, že ja nebudem slúžiť nikomu vyššiemu, že všetko má slúžiť mne. Tak keď tá duševná sila Merkúra si povie, že ja som sama pre seba, sa kochám v sebe, ja som samoučelná, tak mi vzniknú všetci tí kabinetní intelektuáli, ktorí sa slnia v tom, že aký sme dobrí a brilantne máme teórie, argumentujeme a celé je to mimo reality, ale nevadí, oni sa navzájom vyznamenajú a dajú si platy a tak. Len ten obyčajný človek potom nechápe, že na čo to je celé dobré. A to je tá padlá sila Merkúra. No ale keď tá duchovnosť začína tým, že ona má slúžiť vyššiemu celku, nie pre mňa, že aby ja som mal tituly a neviem, čo som mal pocit, že som niekto, tak vtedy ti vznikne taká vec, že aj tou cestou, že zdokonalujem rozum, slovo, tak prvé, čo mi vyvstane, je ten židovský rabín, ktorý má otvorenú tú Tóru a jaká oni sú kultúra zameraná na slovo a na myšlienku a rozum. Že študuje písmo, proste detailne všetky tie a jak si váži vlastne to písmo a ako diskutujú o tom, a keď toto robíš poctivo, tak tiež ako keby sa dostaneš k nejakej kultivácii a do nejakej hĺbky týmto spôsobom, keď to robíš zmysluplne a dá sa povedať, že v každej duchovnom nejakom náboženstve je tento aspekt, že povedzme, že v nejakom buddhizme budeš mať štúdium textov. Je to jedna nejaká zložka, ktorá tiež je potrebná. Alebo ma napadá, že mantra, yoga, že mantry, to je niečo slovné, čo opakuješ a bude to, alebo v islame sa to volá dhikr, že si pripomínaš Boha slovne, tým, že máš nejaké krásne formulky, že Boh je veľký, Boh niečo a to ti teda jednak tým obsahom ti to smeruje mysel k nejakým ušľachtilejším obsahom, ale potom tá mantra a niektoré mantry sú také, že majú nejaký duchovný obsah, ale potom sú také, čo ani nemajú význam, ale ich opakovaním vlastne znova, keď s tým, že zbieram rybezle alebo niečo, akoby tou repetitívnosťou, alebo čo, ty dosiahneš nejakú vyčistenie a vyprázdnenie mysle. To je akoby jedno, ako to dosiahneš, ale otvoríš priestor, aby niečo iné sa tam zjavilo. Napríklad aj tomuto slúžia možno niektoré tie spevy a tie mantry. Alebo ešte vôbec najlepšie, že de facto ja už keď opakujem nejakú mantru stále, tak to už je jen krok k mlčaniu. Čiže pre mňa to merkurská jedna disciplína, a som to počítal, že tie rády, ktoré mali ako jednu z tých ideálov, že mlčanie, sľub mlčania, že máš byť ticho, jak trapisti, si ticho. Sú kreslené vtipy o nich. Že oni to majú tak, že môžeš povedať, ale nemáš hovoriť zbytočne. No to znamená, že skoro nikdy. Lebo keby sme zbytočné vine, tak sme celý deň ticho, možno povieme pár slov. Väčšinou v tých kláštoroch, keď si to má už naučené tie pohyby, už sa opakujú určité ceremónie a veci, tak tiež sa využívajú len zvuky. Hej, že má byť obed, tak sa nekričí, bude obed, ideš na obed, chceš ísť na obed, nie, zabúcha sa na nejaké drevo, alebo zvon, alebo niečo a netreba rozprávať. Nerečnia pri jedle. A tu na tomto príklade, že znova ako sa to celé nejak tak, že je to iné, ale niečo je tam v jadre spoločné, lebo ja hovorím pri Merkúre, keď máme Rafaela, že choďte domov s tým, že vyskúšajte si mlčanie. Že zoberieš tú rafaelskú silu slova, ktorú máš neukáznenú, lebo stále niečo si melie mysel a ty bez tvojej kontroly a skús ju zastaviť. Čiže to, čo ten Patanjali. Skús urobiť s tou duševnou silou reči, že stopneš ju do nepohnutosti.
A samozrejme, ona sa ti budú tam tlačiť, tie stavy ťa budú napadať nejaké, ale nie, ja som ticho. A keď umočíš to svoje vlastné rečnenie vnútorné, tak to je to, že sa to nedá teoreticky, ale musíš to vyskúšať, že čo sa stane, totiž platí zákon zachovania duševnej energie, že nič nemôže zmiznúť, iba sa to premení. A keď ty začneš byť ticho, tak zažiješ mystický zážitok, čo mal mnohí, že začuješ vnútorný hlas. Hlas majstra, hlas Boha, niečo. Že niečo iné, akoby iná inteligencia, intuitívne zrazu počuješ duchovné slovo. To je proste reálny popis, lebo ty keď si v tom utišení a v tom upokojení, tak normálne to ti zvonivo zaznie zrazu nejaká veta. A to ale potom má hĺbku takú, presne ako koľko ty si nerozprával, že si 1000 vied nepovedal, povrchných, tak jedna zrazu ju začuješ, tam má hĺbku všetkých tých viac ako to. A to je zážitok takmer na hranici zmyslového, my už to vnímame vnútorne, ale to vedomie sa vyvíjalo postupne a kedysi to bolo tak, že ľudia počuli normálne vonku Boha. Proste, a dodnes je to tak, že to je preskúmané, že viac u nás na východe, mladší, ženy a tak, sa veľa percento ľudí stane, že počuje normálne hlas, obyčajne v nejakej, povedzme, situácii životnej, ako keby mu nejaká bytosť povedala niečo, ale pritom je sám zavretý doma, nikto tam není a tak. A nie, to není v hlave, ale že normálne počul, sa obzrie, že tu niekto stojí a vie, že a očami zistí, že tam nestojí, ale si to počul uchom. Normálne uchom si to počul. Hoci tie zvukové vibrácie tam neboli, keby si tam dal mikrofón, neboli tam. Ale tebe to príde do mysle cez tie dráhy, ktoré idú z ucha. Čiže ty to nemôžeš rozoznať, ty normálne počuješ hlas. To nie je, že si predstavuješ hlas, ty ho počuješ. A Tomáš, keď sa spätne pozrieš do Biblie, že mladý Samuel leží na posteli a zrazu počuje, že ho niekto volá, že Samueli, počúvaj. No tak ide za starým veľkňazom Élim, že čo si chcel. Ale že nič, veď spí, chod spať. Druhýkrát, že však si ma volal, však som ťa jasne počul. Ale nevolal som, no však nikto iný tu není. A ide tretí raz a Hospodin, počúvaj, on nepochopí, že to nie je fyzický hlas. To tam je v tom príbehu. Nevie to rozoznať. Zistia, že veď ja som to nebol, nikto tu nie je, to je hlas Boží. Že oni kedysi normálne vnímali ako keby sluchovú halucináciu, ktorá ale nebola halucinácia, ale bola toto je tá inšpirácia, že počuješ nejaký hlas, tak ako imaginácia, že vidíš obraz, ale pravdivý, ktorý ti hovorí niečo múdre, niečo pravdivé, nie že máš len poruchu. Akože schizofrenici počujú tiež hlasy, ale sú to blbosti. Takže toto bolo kedysi, ale to je stále, len to vnímame iba tak ako keby vnútri. A treba si to znova zaslúžiť. Že tou disciplínou, že prestanem zbytočne rozprávať a ono sa to tam nejak preusporiada tak, že niečo múdre vlastne začujem. Prešli sme všetky tie základné, teda všetky tie vlastnosti a keď už sa vystúpi na tú horu, už je tam to ticho, tá jednota, tam už je zabudnutie na to svoje ja, ktoré som si myslel, že som ja. Potom ešte treba zísť. Vrátiť sa do života a venovať sa
všetkým tým, ktorí ešte na tú horu nevystúpili. Toto je tiež známe v Zene, napríklad sú také, že cesta hľadania bývola, to je vlastne tá myseľ, ktorú sa snažím skrotiť. Najprv ani neviem, čo hľadám, potom si spomeniem, že hľadám toho bývola, potom uvidím len stopy, idem po stopách, potom ho nájdem, je neskrotený, musím ho skrotiť, potom idem na ňom, mám ešte bič, aby som ho krotil, teda akože ho usmerňoval, potom už ani nemusím, si hrám iba na pišťalke, lebo už tá myseľ robí to, čo som mu vychoval. Sama ide domov a potom je tam tzv. Zenový kruh, čo je ako tá jednota, nazvime to tak. A potom sú ešte ďalšie dva obrazy, ktoré hovoria, že je tam obraz čistej prírody, kde není žiadny človek, len príroda. A ďalší obraz je, ako idem na trh medzi ľudí, na trhovisko, aby som vlastne, alebo ten mních ide na to trhovisko, aby tam učil tých ľudí, že takáto cesta krotenia mysle to sú pekné tie obrázky. Akože na východe hovorí o tom, že sa máš vrátiť do sveta, lebo tam je tá tendencia, že niekto tam zostane v jaskyni v Himalajách. A ja už ani ma to nenapadne povedať, lebo mám to tak, že na západe sa mi zdá, že už teda skoro nikto nie je v kláštoroch a že už je také prirodzene, že už ako keby vlastne stále hovorím o tej duchovnosti vnútri, v normálnom živote, čiže vôbec tam ju rozviniem, čo ja neviem, či ťažšie, ľahšie, než sa stiahnuť, no, že človek potrebuje nejakú samotu vytvoriť, ale vlastne sme všetci teraz v tom svetskom živote, takže už sme tu. Teraz som sa pýtal jedného dominikánskeho provinciála, že koľko máme Dominikánov. No hovorí, že najviac 1-2 za rok, že sú. Ja hovorím, tak to potom koľko bude, že ani jeden kláštor, že posielame ich, niekde ich sústreďujeme v zahraničí, že aby vôbec bol nejaký seminár. Čiže ten mníšský život dnes zaniká. No sú štýly duchovnosti, kde netreba byť v kláštore, ale chodí sa na nejaký čas do kláštora. Tak je to na východe bežné, že človek potrebuje napríklad pred svadbou si to rozmyslieť, či do toho pôjde, tak ide na nejaký čas do kláštora na 2-3 mesiace, tam si vyčistí tú myseľ od iných vecí a je si 100% istý, či do tej svadby pôjde. Hej? Alebo teda v Zene vždy to bolo tak, že sa nerobili kláštory, kde by tí mnísi stále žili. Sú aj také, ale bežne to funguje tak, že človek praktikuje tam nejaký čas, týždeň, 2 mesiac, podľa toho kto. Sú tam tie pravidlá, môže byť to mlčanlivosť, sedenie v zazene, s tou vystretou chrbticou a v tej polohe, potom práca, že sa striedá tá meditácia, práca. A potom treba ísť do života. Čiže sa odíde z kláštora, tam bola tá prax a ide sa do života a tam by mal ten človek, ten praktikant kultivovať aj seba, aj to svoje okolie. Čo sa často teda dialo. Pointa toho, čo som vlastne chcel povedať, je, že sú rôzne techniky. Naznačili sme, v čom súvisia, že je tam také tie základné veci. Morálka, často ticho. Bez toho ticha ten človek je stále vyrušovaný. Niečomu sa venovať poctivo. Netvrdím, že celý život, ale teda niečomu sa venovať. Seba vzdelávať sa, čo som zabudol, venovať sa druhým. Citová časť, teda písať básne, alebo teda venovať sa kultúre, takým ušľachtilejším veciam. Takže každý si už nájde tú svoju techniku, ale väčšinou skončí pri týchto základných, ako keby tých
pri tej kultivácii toho, čo robím, ako rozprávam, ako sa správam k druhým. Hej. No ale ja by som povedal, že všetko sa odvíja od toho cieľa. Že čo je zmysel, čo je môj cieľ, či je celistvý, lebo keď myslím na celok, tak vlastne hľadám Boha. To môžem povedať, že to môžem brať ako synonymum. Aj ten biblický Jahve, to bol Boh oblohy, ktorý ako symbolizoval, že ako celok toho, čo je pod nebom, že čo sa deje. A sebectvo, čo je definícia hriechu, je, keď niečo chcem z toho celku vytrhnúť, vydeliť, že mám čiastočné vedomie a tým sa dostávam do konfliktu potom a to je tá osud, karma a následky. Ale jak začnem myslieť na celok, čiže na niečo, čo ma presahuje na rôznom zmysle časovo, priestorovo, druhí ľudia, začnem takto odtiaľ rozmýšľať, tak to vlastne hľadám Boha. Takto si to môžete kľudne preložiť, že čiastkovosť oproti celku je sebectvo alebo vlastne cesta k Bohu. A toto samotné, tá definícia ma dovedie k tomu, že čo všetko potrebujem, aby som mohol niečo uskutočniť alebo ísť tou cestou. Jediné, čo ma napadá ešte, že by sa patrilo spomenúť, že či psychedelika sú duchovná cesta. Tak história guruov hovorí, že nie. Vždy od toho odrádzali. V podstate všetkých, čo poznám, tak od toho odrádzajú. No, seriózny guru to nedoporučí. Ale že keď tak poviem, lebo ja zažívam takú vec, že prídu za mnou Američania a pýtajú sa, že my tu v Európe sme na ceste, že poznávacej a sme počuli, že ten Johannes Kepler, že to bol taký veľký zasvetenec a čo urobil a tak. A že len, že či neviete, lebo nikde sa nám nepodarilo nájsť, že čo bral Kepler. A že niečo musel brať, keď sa tak do takú duchovnú výšku dostal, že nevieme, že neviete. Že nie sú o tom žiadne informácie. Tak som videl, že oni si predstavujú, že vlastne podstata duchovná je, že si niečo dáš. Nejaký kaktus, trávku, žabu. Keď chcem tento vidieť Jehovu, tak si dám túto tabletku a keď chcem vidieť Budhu, tak túto tabletku. A teraz, takže som o tom veľa uvažoval aj vlastne tie detaily, že lebo totiž nie, že by to nesúviselo, lebo napríklad ten Džina Mahavíra si sa dosiahol vševedúcnosť. A tá vševedúcnosť nemal všetky informácie, ale to sa hlavne myslelo tak, že mal tú formu vedomia, ktorá je tak nezaťažená, že je schopná ako nezaťaženie spoznať pravdivo všetko potenciálne. A tým pádom aj ale jak to urobil? On sedel pod damarovníkom, šálový strom a tak som si kúpil tú damarovú živicu a tam je triterpén a ten triterpén, keď to tam niekde v háji kvitlo všetko, ten pôsobí nejak tak v mysli, že ti robí zážitok svetla. Čiže si môžeš povedať, že ten Džina vlastne náhodou sedel pod tými stromami a mal zážitok osvietenia a myslel si, že teda je všemúdry. Tak kto chce, si to môže takto ukončiť uvažovanie, že tým je to vysvetlené a že teda vlastne to jeho osvietenie iba triterpén. No. A dobre, však kúp si triterpén, daj si to a že či budeš osvietený a budeš múdry. Nebudeš. Lebo to není len v tom, to je v tom, že jeho osvietilo nielen kvôli tomu, že to tam hralo nejakú rolu, že to zmenilo fungovanie mysle, ale to hlavné je, že ale on, ja neviem koľko rokov, alebo 10 ročí pracoval, meditoval, usiloval sa. A v nejakom momente príhodnom sa to ako udialo samo. Dospelo k niečomu. Čiže
to není v tom, že nemôžeš si to kúpiť a zmúdrieť. A to je so všetkými tými látkami, že ja vlastne uznávam, tie látky niečo veď robia, účinkujú, tak ja uznávam ako liek. Veď každý liek je nejaká droga. Že keď mám nejakú vychýlený stav, dáš niečo, dočasne napravíš to, to je medicína. Ale. A aj uznávam, ako keby v tom tradičnom kontexte, že keď to bolo pred 3000 rokmi a Indoeurópania mali tú sómu, a neviem, akí šamani a niečo mali všelijaké veci, jak tú ayahuasku a niečo s tým robili a to sa mi zdá, že to sedelo vtedy. Ono je to tak, že aj samotní tí šamani sa vedeli podeliť na tých, čo musia niečo užívať, a tí, čo nemusia. No, predstavujem si, že bolo jednak iná trošku psychofyziológia, spôsob života, že to tam bol ten posvetný kontext, náboženstvo. To bolo nie, že tam drogujem zo zábavy, ale že bol nejaký počas roka sviatok nejakého boha a tam niečo bolo, že to bolo tak a že sa pripravoval na to ten človek. Čiže robil niečo jak ten džina a potom si pomohli niečím, asi ako keď mám niečo napísať, dám si kávu, na 2 hodiny mi budú lepšie myšlienky a mám text hotový, alebo tak ešte malý hriech, lebo vlastne potom ty si dáš kávu, ale to potom musíš dobiehať než sa tam doplnia tie transmitery, ale povedzme, že sa to nejak dá využívať účelovo na nejakú vec. Ale to stále nie je duchovno, toto. A ja teda mám názor ako principiálny, že nech už by si to na čokoľvek použil, terapeuticky alebo nejako, takže v dnešnej dobe to nie je cesta. Ani ma to nikdy nelákalo vôbec, hoci sa vypytujem, aké majú ľudia zážitky, bo ma zaujíma ten súd, že čo ktorá látka robí. Že uvedomiť si, že to nie je duchovno, lebo ty, už tým, že je to pasívne, rôzne tie látky nejako pôsobia na nervovú sústavu, niečo vyradia a máš nejaké zážitky, keď si dáš ten dimethyltryptamín, tak máš svetelné proste ohňostroj a neviem čo. A máš pocit mystického zjednotenia tak, ale nič múdre sa nedozvieš. Proste čo sa dozvedel ten chodil tam po ayahuasku a potom písal knihy taký Carlos Castaneda, nie? Nie, Castaneda ešte, ale taký druhý, taký populárno-ezoterický a predpovedal koniec sveta, potom nič sa nestalo. Nič mi to nehovorí. A takých je veľa, no, že proste pocit, že zmúdrel, ale nič bezobsažné, proste iba subjektívny pocit. Čiže to, a niekto povie, že ja neviem, ja tvorím, som umelec a tak. A ja hovorím, že je to tak, ten vzťah, že možno, jak tá káva, že ty si niečo, ale to nie vďaka tomu, ale vďaka tomu, že si cvičil na ten nástroj. A vtedy sa to, akože sa ti to usporiadalo asi to. Ale keď začneš namiesto tej práce, ktorá je aktívna nejaká, že z mojej vlastnej rozhodnutia a vôle niečo robím a sa prekonávam, vtedy mi rastú schopnosti. A keď namiesto toho začnem zvonku brať niečo, iba látku, a očakávať, že tak ona vtedy dá. je ilúzia, že niečo som povedzme vytvoril na chvíľu, ale dlhodobý vývoj je, že ja začnem klesať, mi začnú. Ja nenamáham sa, nahradzujem to, upadať mi začnú, čiže ide do dekadencie väčšinou ten človek. Čiže nie, že duchovný vývoj, ale ide proste opačne. Lebo je to v istom zmysle opak toho, čo mám robiť, že ja mám zvnútra vytvoriť a často je to presne to, že ty tým duchovným úsilím, povedzme, čo menujem, akú látku, chcem konkrétnu, že ja dám napríklad obyčajnú serotonín. To je slnečný hormón, by sme povedali v starom tom. A ten vzniká, keď mám to slnečné úsilie, že mám pocit, že robím to, čo robí Michal. Zápasím s dráchom vnútri, zvíťazím a mám to pocit z toho víťazstva, ten pocit seba
víťazstvo nad sebou samým, vznikne mi vnútorné slnko, svetlo. Tam sa normálne utvorí serotonín, ktorý je nosičom toho. Ale on není príčinou toho môjho svetla, ale ja som príčinou toho serotonínu, ja som ho vytvoril tým úsilím. A keď toto robím, že mám duchovný cieľ a rastiem, prekonávam seba, mám svetla, koľko chceš. Môžu ma zavrieť po tme, niekde budem mať pocit, že žiarim. Ale keď to nerobím, keď mám neduchovnú civilizáciu, ktorá nevie ani o tom, že by mala mať nejaké duchovné ciele, tak všetci máme hromadnú epidémiu depresie, že to proste každý štvrtý v Amerike je na antidepresívach. A čo tam je? No v Prozacu to sú spätné vychytávače serotonínu, čiže oni zvyšujú hladinu serotonínu. Ale musím si to kupovať, som závislý, stojí ma to peniaze. Niečo neúčinkuje to po pár rokoch, lebo tie receptory sa otupia a musím si dať viac a mám vedľajšie problémy s tým. Čiže tie látky, ktoré hľadajú zvonku, tak to sú tie, ktoré si mal vytvoriť s myšlienkovým úsilím v sebe vnútri, tak, aby si to ty sám stvoril a bol pánom a bolo to prirodzene v tvojom organizme, nejako cudzí element. Čiže takéto psychedelika vlastne doporučujem, ktoré vlastným úsilím stvorím z myšlienky. Všetky tie látky sú v tele, lebo keby neboli v tele, tak z tej muchotrávky, žaby alebo kaktusu by neúčinkovalo na mňa, nemali by žiaden efekt, lebo oni môžu účinkovať len keď sú rovnaké alebo veľmi podobné, keď sa to môže zreagovať. Takže všetky tie drogy mám v tele už. A prečo ich nevyužívaš? A namiesto toho si to chceš kúpiť. Za cenu vedľajších zlých účinkov a závislosti. Je to jednoduchšie, je to rýchle, je to zábava namiesto tej práce. No a to sme zase pri tom, že pasívne zvonku alebo zvnútra stvorím sám aktívne niečo. Lebo v tomto je ten rast a v tomto je úpadok. Tak tým by sme asi za ne skončili. Zo všetkých relácií je jasné, že treba niečo vnútorne začať robiť sebe. Nepríde to zvonku, nepríde to ani názorom, príde to vlastnou praxou. Pri takých jednoduchých veciach, ako je šoférovanie, keď ma niekto obehne, nenadávam na ňo, ale vidím to ako príležitosť zastaviť hnev, zastaviť zlosť, nadýchnúť sa, vydýchnúť a ešte sa poďakovať, možno, že mi tým, že ma zbrzdil, že prídem trošku neskôr, zachránil život, možno neskôr by som mohol havarovať. No, ako si to vysvetlím, tú zmenu, to už je na našom vnútri a na metóde, ale podstatné je začať meniť to svoje vnútro, ktoré je na začiatku divoké, na pudovej úrovni a pokračovať na tej svojej ceste na tú horu, tomu zjednoteniu cez city, cez tú citovú hladinu, naučiť sa pracovať s emóciami a citmi až do tej duchovnej roviny, kde sa naučím vnímať intuitívne, myslenie za myslením a spoznám, čo je to tá skutočnosť mimo tých našich vnútorných myšlienok, ktoré nás vyrušujú z prítomného okamihu, ako to hovorí Eckhart Tolle. Ďakujem za tento čas. Ja ďakujem za pozvanie, tak to môžem zaokrúhliť, čo si práve povedal Epiktetovým výrokom. Že on bol stoik a on mal pocit, že mu sa nemôže nič stať. Prečo? Lebo povedal, že zmysel, prečo som prišiel na tento svet, je, aby som sa zdokonalil a vyvinul všetky možné druhy cností. A nevidím nič, čo by som na ten účel nemohol použiť. Ani keď ma cisár dá zavrieť do väzenia, to vždy budem cvičiť nejakú cnosť podľa okolností. Super, ďakujem a verím, že bude zase nejaká ďalšia časť s nejakým zaujímavým hosťom. Nechávam to otvorené, keď sa mi niekto ozve, je tam možnosť. Majte sa krásne. Dovidenia.
Ak sa vám moja relácia páči, odoberajte, lajkujte, zdieľajte a podporte platbou na účet. Ďakujem.